Takže čaute ľudia, ja som Matúš. Ja som Nancy a dneska sme sa rozhodli natočiť Whispering Challenge. Tak poďme na to. Môže byť? To počujem aj ja. Čo? Že to počujem aj ja. To je jak z reproduktorov. Koľko? Niekoho? Koľko? Koľko? Áno? Máš koľko? Čo? Ja idem od začiatku. Začal blbo. Koľko? Koľko? Počkaj. No. Máš Máš rokov? korún? Tých nebude veľa, ale však to nevadí. Rokov. Koľko? Čo? Máš Máš? rokov. Rokov koľko máš? Súrodencov? Nie! Jedného brata. Rokov. Rokov? Áno, yes! Koľko? 16. Ó, jaká šikovná, pamätá si svoj vek. Dobre, počkaj. Kde? Je? Nie je. Kde? Nie je? Kde? Že? Kde? Kde? Áno. Bývaš. Bývam? Áno. Ráno? Nie, áno. Bývam v Seredi, bohužiaľ. Bohužiaľ, obidva bývame v Seredino. Čo Čo? máš Máš? najradšej? Čo? Máš Čo máš? najradšej? Po slabikách. Zaj? Rad? Najradšej? Áno. Čo mám najradšej? Seba. Kedy Kedy si naposledy naposledy sa posadil? Čo? Kedy si naposledy naposledy áno, plakal. písal? Plakal. Pýtal? Plakal. Prial? Plakal. Plakal? Áno. To bolo dávno. To bolo velice dávno. Máš. Máš? Nie. Mal. Mám. Počkaj. To čo vám tu hrá? Ja ho zabijem. Šimon, chod do ryti s tým stromčekom. To je vianočný stromček, ktorý tancuje, keď mu stlačíte nohu, prosím pekne, a spieva to Rockin' Around Christmas Tree, ale je to fakt vtipné, keď to pustíte. A hlavne, keď vám to niekto pustí ráno vedľa hlavy, že? No. Mal. Si. Niekedy. Frajera. Barana. Nemal som barana. Frajera. Barlata. Frajera. Frajera. Čo? Jednoznačne som heterosexuálne orientovaný. Máš rada Ameriku. Americké. Čo začína A? Americký. Ale je to americké, dobre? Áno. Jedla. Americké čo? Jedla. Áno. Neviem, ešte som tam nebola, ale pôjdem. Musela sa pochváliť, to by proste nebola Nancy, keby sa nepochválila. Asi áno, ja neviem. Aj keď asi priberiem 20 kg, ale sú dobré určite.
Kam by si najradšej išla na... Pomaly, ešte raz. A Kam... takto mi ukazovaj slova. Dobre. Kam by... Ešte raz. Kam Kam by by si išla najradšej na dovolenku. Kam by som išla najradšej... Ešte raz to posledné. Dovolenku. Marlenku. Čo Marlenka? Najradšej na Marlenku. Áno. Všade. Chcem všade. Ale keby chcem ísť na dovolenku si oddychnúť, tak asi na Kangmoru. Ale kam k moru? Čo? Kam k moru? Jasné, Matúš, jasné. Dobre, poďme ďalej. Počkaj. Čo? Dočkaj, však otázku si musím. Nie. Zulienka, nie si silná, ani tejka, si tak akurát. Nespievaj, lebo sa zastrelím. No. Najprv teba. Prestaň. No, Sa mi dáš. dobre. No. Ako Ako? často Často? čítaš? Žijem? Žiješ furt, ne? Čítaš. Ako často vnímam? Dúfam, že vnímaš stále. Ako často čítaš? Čítaš? Áno. Tak skoro, ja neviem. Asi jednu knihu za mesiac prečítam, alebo tak, neviem. Ako mám čas? Dobre, tak vtipné proste. Ty hučíš jak posledný vôl. Proste ty. Ako často čítam? Tak, raz za mesiac možno prečítam knihu, aby sme ju všetci počuli. No zajdem ja, alebo... No zajdem. A jeden dnes Za mňa sa vydáš. Aký Aký je je tvoj tvoj... obľúbený, Čo? obľúbený, obľúbený Obľúbený film? film? Obľúbený film jednoznačne Avengers. Ktorý som nevidela. Ja som nevidela nič. Má strašné. Som nevidela ani Avatara, ani Hunger Games, ani Avengers. Ja filmový maniak s ňou proste nemám. Ani čo ešte som nevidela. Pána prstieľov, ani Hobbita. To som nevidela ani ja bez proces. Ani nič. Takže tak. Ale tak fotiku tu žiadnu diskutárnu. Máš Máš ma rád? vraj Máš ma rád? má rád? Nie. Au! Ale nie.